Využívate cudzí jazyk v práci a chceli by ste znieť menej slovenský a trošku viac natívne a prirodzene? Ešte donedávna som ľuďom, ktorí sa ma na to pýtali, dávala odpoveď, ktorá si vyžadovala dosť veľa času. Treba na tom popracovať, veľa sa učiť, veľa počúvať, veľa rozprávať a ľuďom sa do toho nechcelo. Dnes na to všetko máme úžasnú skratku ChatGPT. ChatGPT sa spýtame na konkrétnu vetu. Preformuluj prosím moje vety tak, ako by ich povedal native speaker. I wanted to send you the email yesterday, but I was too busy because I was preparing the presentation. I am sorry. Let me correct my mistake and send it to you now. Na prvý pohľad na tej vete vlastne nie je nič zlé, ale znie to úplne tak, ako by to povedal native speaker. ChatGPT nám na to s radosťou odpovie. I meant to send you the email yesterday, but I was too busy preparing my presentation. Sorry about that, s vykričníkom. Let me fix it now and send it over. To už znie trošku lepšie. Požiadame ho, aby nám vysvetlil robené zmeny a tu sa začína skutočná mágia umelej inteligencie. Pretože on vám krásne vysvetlí každú jednu zmenu, ktorú spravil. Nejdem to teraz všetko čítať, ale môžete si to vyskúšať sami na akejkoľvek vete, ktorú tam napíšete. A presne to tu píše. Because I was je trochu zbytočné, pretože už zo spojenia too busy jasne vyplýva príčina. Hej? Krásne tie nuancy jazyka nám vysvetlí I am sorry, zmení na sorry about that. Je to v poriadku, ale sorry about that znie prirodzenejšie, uvoľnenejšie v neformálnej komunikácii. Toto sú presne tie veci, ktoré veľmi ťažko sa naučíte alebo proste si nejako osvojíte len tak z kníh, ale takýto feedback priamy, ktorý dostanete na tie vety, vie urobiť úplné zázraky. Tento prompt naozaj odporúčam všetkým z vás, ktorí ste už možno na vyššej jazykovej úrovni a využívate ten jazyk v práci. Každý text, ktorý odosielate napríklad e-mailom, dajte najskôr pozrieť ChatGPT a popýtajte sa ho, prečo urobil určité zmeny a naformuloval to inak. Neskutočne veľa sa cez to naučíte. V podstate sa takto viete zlepšiť v jazyku aj bez toho, aby ste sa nejak extrému venovali, pretože v práci vám to zaberie len 2-3 minútky, len si pozriete tú natívnejšiu verziu, tie vysvetlenia, odošlete to a možno vaši kolegovia zahraniční budú zírať, že odkiaľ toto prišlo, ako ste sa zlepšili v tom danom jazyku a ešte vás aj pochvália. Naozaj veľa odporúčam, vyskúšajte si to v praxi.